čau, tešica. Nachádzame sa už v Brne. Ja a moja Vikyča Vlaška. Za nami je Audina, vieš? Ale na nej som zatiaľ neprišiel a možno, že niekedy raz v živote prídem aj na Audine. No tak tomuto autu bola zima. Policajti ho obuli do papuče. Pozri sa sem. Tak my už si kráčame po Brne, po týchto uličkách. Láska, čo bude dneska? Do obchodov. A ja mám ešte jeden nápad. Pôjdeme pozrieť na hrad Spielberg, dobre? Dáme hrad Spielberg a dáme potom obchody. Ľudia, pozrite hore, tu je ambasáda LGBT komunity a určite jedného dňa bude aj LGBT štát a ja tam budem prezidentom. Čo vy na to? Jeffy Paul, prezident LGBT štátu. My už ideme po schodech, pozieraj hore. Keby bol radšej výťah, tak idem výťahem. Tu je kostol, tu je kostol. Pôjdeme sa modliť, čo vy na to? Počuj, miláčik, mňa napadla jedna vec, ja sa ťa chcem opýtať, čo ty poznáš v Brne? Enikejmo. Enikejmo? A to je čo, nejaká socha tu? Nie. A čo to je vlastne, kto to je? Youtuberka. Youtuberka? TikTokerka. Ona... TikTokerka, hej? Veľa TikTokov má, hej? A čomu sa tak venuje tá Enikejmo? Spev, tanec, hej? A ja si myslím, že ja ju tiež poznám, ale skôr poznám jej kamarátku Adelu Zoharovú a neviem, že či ona je z Brna, vieš? Neviem. Ani ja. Ale počúvaj ma sem, mne sľúbila, že keď bude mať koncert, že ja si môžem s ňou zatancovať. Čo by si na to povedala, ty, že by som tancoval so Zoharovou tam? Ja by som povedala, že by si išiel, že hej? Mám ísť tam, hej? Áno. Tak dobre. Ja som si musel na chvíľočku sanúť, pretože na pape ešte ukazuje 20 minút cesty. A pozrite, už sme tu, hrad Spielberg. Bobo, my sme išli do kopca, nebolia ťa nožky? Trochu, hej. Trošku, hej. Takže tu si užijete príjemnú prechádzku, ozaj. Výstavu Spielbergu máme za sebou. Miláček, ako sa ti tam páčilo? Dobre, bolo. Už sme v obchodnom centre Vaňkovka v Brne a my sa ideme pozrieť, čo tu nájdeme. Miláček, čo ideš kupovať? Nevieš? A nejaké handry na seba, nie? Či... máme tu na žekik, pozerajte sem. Tu máte kadečo. Ľudia, pozerajte sem. To je veľký výber. Láska, láska. Čo, ideš niečo vybrať? Pozerajte sem.
moja láska našla ponožtišky nejaké. Vybereme niečo. Pozri, koľko toho tu máte. Pozerajte sem. A tam už... A nejaké šaty sú tam. My už sedíme vo vlaku do Miloslavova. Láska, ako sa ti páčil výlet v Brne? Dobre bolo. Áno? Tak fajn. Odporúšaš tam ľuďom? Áno, určite áno. Tak poďte aj vy. My ďakujeme za sliadnutie, určite očakávame nejaké komenty, nejaké lajky, vieš ako to je, no a nejaké odbery, hej, dajte nám aj odber na YouTube. Ďakujem krásne, čaute všetci. Čaute.